Ahojte, blížime sa ku našej predajni Dom kúpeľne Martin na Ambráku. Tak a už sme sa dostali až pred vchod do našej predajne Dom kúpeľne na Ambráku a pozývam vás dnu, nech sa páči, prejdeme si to spolu. Nech sa páči, vstúpte. Tak a vítam vás u nás v predajni a môžeme si to spoločne prejsť.